Vandal si dal skutočne poriadnu námahu. Celá socha je obliata jasnou ružovou farbou. Až na mieste to vidno. Primitivizmus, čo iného. Sochu partizána pod Urpínom vytvorili pri príležitosti 20. výročia SMP. Odvtedy stojí na podstavci pri železničnej stanici. Reštaurátor po obliadke potvrdil jej trvalé poškodenie. Vandal použil neriedenú fasádnu farbu. Socha je v správe mesta, ktoré vyčíslilo predbežné škody. Vyčíslil predbežnú škodu na odstránenie poškodenia na 10 000 eur v prípade nepriaznivého počasia, v prípade priaznivého počasia na 5 000 eur. Bude sa musieť odstraňovať chemicky, nemrznúcimi chemikáliami, aj to v zateplenom prostredí. Šéf múzea SMP výtvor Vandala nevidel, keďže je v Moskve na pracovnej ceste, no vtipnému to vôbec nepripadá. Zafarbenie na ružovo už považujem naozaj za stupidné. Niektorí ľudia sa tu snažia dehonestovať ľudí, ktorí boli v Slovenskom národnom povstaní. Nie je to poprvýkrát, čo v Banskej Bystrici vyčíňal tzv. Fantóm s ružovou farbou. Pred 4 rokmi pomaľoval sovietsky tank v areáli pamätníka SMP množstvom ružových srdiečok. Polícia v Banskej Bystrici začala v tomto prípade trestné stíhanie pre prečin poškodzovanie cudzej veci. Ja bych mu usekl ruce. No, víc lidí by potřeboval useknout ruce, že jo, jako. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ.